My sme hlavne išli do zápasu, keďže sme posledný rok v takomto zložení, ako ste nás videli, lebo tam máme veľa maturantiek, tak sme si povedali, že hlavne si musíme tento zápas užiť, že je to možno náš posledný spoločný. Takže hlavne sa prezentovať hrou, na ktorej sme celú sezónu vlastne makali. A vedeli sme, že pokiaľ budeme hrať disciplinovane a nebudeme sa nechať zbytočne vylúčovať, budeme koncentrované v obrane, zbytočne sa nehrnúť proti útoku do zakončenia. Takže toto môže byť naša najsilnejšia zbraň. V konečnom dôsledku sa to aj ukázalo, ale nepochybne zase musím vyzdvihnúť aj prácu celého kolektívu, ale zase znova vynikajúco zachytala nám Zemanovičová. A taktiež chcem poďakovať aj babám na lavičke za ohromnú podporu. Aj na ihrisku baba s oduševneným výkonom. Fakt si myslím, že spravodlivo si zaslúžene vybojovali.